Ahojte. Už vieme, ako si vytvoriť rozpočet a prečo sporiť. Dnes sa pozrieme na to, ako fungujú banky a úvery, pretože raz sa s nimi určite stretnete. Čo je to banka? Banka je miesto, kde si môžeš bezpečne uložiť peniaze. Ponúka služby ako účet, čiže miesto, kde sú tvoje peniaze, platobnú kartu, aby si nemusel nosiť hotovosť, úvery, požičanie peňazí, ktoré ale musíš vrátiť. Ako funguje taký úver? Úver znamená, že si požičiaš peniaze od banky, ale pozor, musíš ich vrátiť aj s úrokom. Úrok je poplatok za to, že ti banka požičala peniaze. Príklad. Požičia si 100 eur, úrok je 10%. Banke teda musíš vrátiť 110 eur. Prečo si dávať pozor? Úver môže pomôcť, keď potrebuješ peniaze na dôležitú vec. Ale ak si požičiavaš na zbytočnosti, môže sa dostať do problémov. Čiže dôležitým pravidlom je, požičiavaj si len to, čo vieš vrátiť. Banky sú užitočné, ale treba rozumieť ich pravidlám. Úver nie je darček, je to záväzok. V ďalšom videu sa naučíme, ako sa nenechať nachytať reklamami.